No, vítaj. Vajko, jak sa voláš? Marian. A jaký Marian? Do kamery sa kúkaj. Hulín, a odkiaľ si? Dubnice. Jaké Dubnice? Tu nad Váhom. Dubnica nad Váhom. Áno. No. Nebudeme vodu bina. La la la. Choď začne, lebo nie je ťa vidno. Uši. Do začne, uši. Choď trošku hen tam do začne, aby som ťa videl fajnovo. Aj s nohami tancuj. Cigánsku. Jakú cigánsku mi zahraj, alebo neviem. Zaspievaj mi niečo. Čo si robieval? Vo vonok. Nebudeme vodu piť. Cigánsku daj. Moje cigánsku nevie. Keď chodím a mačí stromy pláči. Aj tvoje uši. No a zuby dajme, všetko. Čo? Jazyk, zuby. Moje, aha. Peniaze. Dám ti 1 euro. Je to 1 euro? Je to dobre? No ale ešte mi neskončili. Povedz mi, čo ti robili, keď si bol zavretý? Čo? Čo ti robili? Iba ma sa zamknul. Kedy? Raz. A čo ti spravil? Zamknul, do škrinča som ma nechal. Do skrinky ťa zavrel. No. A čo si tam urobil? Ani neviem už. No, Ale čo- vieš, čo sa pamätaj stalo s si. tebou, keď si nemohol ísť na vecko? No, No, čo sa stalo? došla do srače. Idem! Ale nechoj Vajko ešte. Peniaze, povedz. A peniaze? Nechceš? Ale máže, povedz. Máže.